Týždeň bol pokoj, ale už nasledujúcu nedeľu sme videli, ako sa tí chlapi snažili v noci vyhodiť do luftu krčmarovo auto. Ale kdeže? Krčmar má 1203 a tá je taká ťažká, že ju dvaja chlapi ani nenadvihnú. Nie to, aby ju vyhadzovali dolu. Ináč, čo sa týka toho utlačania, teraz na jeseň ako každý rok tlačíme do súda kapustu. Ale pretože nás kapusta utlačal skoro 2 roky, rozhodli sme sa ho výnimočne natlačiť nie do súda, ale naspäť do televízora. Nám by stačilo, keby bol do prvej skupiny Kelly Family zaradený slepý Norbert. My ostatní by sme ostali doma a dívali by sme sa, čo to s ním urobí.